Takže čuste Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme zostavu z nemeckej Bundesligy a je to tým Eintracht Frankfurt. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. Taktiku máme 4-5-1, mne neobľúbenú, ale pre Frankfurt ako zrodenú. V bráne bude číslo 1 Michael Zetterer. V minulosti odchytal kvalitné sezóny v Brémach a za toto chválim vedenie, že ho kúpili. Je to zodpovedný, sebavedomý typ, ale pozíciu prvého brankára nemá istú. Kaua Santos je považovaný za brazílsku brankárskú nádej, má výšku 196 cm a taktiež dôveru klubu. Môže mať kolísavú formu a preto je za Zettererom. Kaua odchytal viac zápasov, ale lepšie statistiky mal Michael. Arthur Theate je v dobrých rokoch, má fyzický štýl hry, skúsenosti z repre a dosť používa ľavú nohu, čo je pre ňoho výhoda. Potrebuje lepšie rozhodnutia pri pozícii. Christensen vyniká svojou rýchlosťou a skvelou kondíciou, navyše dokáže hrať v systéme s 3 aj 4 obrancami. V náročných zápasoch nehrá najlepšie a predchádzajúce pôsobenia v iných kluboch neboli vždy pozitívne. Robin Koch je objav minulej sezóny, vďaka čomu je už pravidelný reprezentant. Máme tu zaujímavú štatistiku, vyhral 116 hlavičkových súbojov, čo je najviac zo všetkých nemeckých stopérov. Dosahuje vysokú presnosť prihrávok a prináša líderské schopnosti. Ale v tejto sezóne zatiaľ nemá dobré čísla, jeho úspešnosť je 59% v osobných súbojoch a proti Freiburgu tiež nepodal najlepší výkon. Namdyho Kolinca si možno pamätáte zo zápasu Slovensko-Nemecko, kde nezvládal súboje so Sauerom. To preukazuje, že vie hrať i na pravom kraji. Mal by dominovať silou a rýchlosťou. Zranenia môžu spôsobiť šrámy s výkonmi. A teraz poďme do zálohy. Zľava Can Yilmaz Uzun, ktorý si podľa mňa zaslúži dostať šancu v repre Turecka kvôli svojej technickej zručnosti a aj kreativite či vytváraní priestoru. Neustále zlepšuje svoje štatistiky v góloch a asistenciách a prispôsobuje sa náročnosti Bundesligy. Hugo Larsson je agilný záložník, ktorý má dobrú techniku a má vytvárať šance. Niekedy má problém s rozhodovaním pod tlakom a efektivitou pri zakončení. Môže chýbať aj fyzická sila. Mario Götze už je v druhej polke kariéry, ale mám ho rád, kreativita a prehľad na ňom nechýbajú, ako aj kontrola lopty. Je menej efektívny pri súbojoch 1 na 1 a menej odolný. Avšak v zápasoch by som určite veľkú minutáž daroval aj Knaufovi, Skirimu, Højlundovi či Čajbimu. Na krajoch zálohy sú ofenzívne ladení hráči. Bahoja si vo mne vybudoval dôveru vďaka posledným zápasom a predošlej sezóne. Vystihuje ho dobrá práca s loptou v útočnej fázi a má nápaditosť pri rozohrávke. Je ešte mladý, ale mám pocit, že do repre sa niekedy dostane. Sice je menej odolný a občas mu chýba konzistencia v priebehu zápasu, ale ešte musí nabrať viac skúseností. Produktivita sa očakáva aj od Doana. Chválim jeho dribbling, zakončenie i rýchlosť či obratnosť. Pod tlakom ale môže prísť strata lopty a tiež nie je najvyšší. Hlavná ofenzívna hviezda po odchode Ekitikeho s Marmušom bude Jonathan Burkhardt. Môj obľúbený hrotový útočník z minulej sezóny v Bundeslige. Je výpušný, čo ukazuje aj jeho pressing. Výborná mentalita a zakončenie. Keď je chrbtom k bráne, tak finálna fáza nie je ideálna. Tréner je Dino Tebmiller. Eintracht sa predstaví aj v Lige majstrov a v Bundeslige mu tipujem 4. miesto, ale verím, že budú i vyššie. Toto by bolo z tohto videa všetko. Hoď like, odber, daj ober King Wolfovi a prípadné dotazy píš do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.